Máš vybrané? Bravčový černohorov, pekané zemiaky. Vypražané? Nefúka? Chceš si presadnúť? Ale nie. No dobre, keď chceš. Necítiš ten smrad z kuchyne? Poďme späť. Tam fúka. Mhm. Nie, vydržím. Prosím ťa, už si vybrala? Tak nenaháňaj ma. Vybrali ste si? Áno, poprosím vás, bravčový černohor s opekanými zemiakmi. A aj tatarku? Samozrejme. Čo by ste mi tak odporučili? Záleží, čo máte rada. Máte chuť na meso? Nejaký šalát? A čo si tu dávajú najčastejšie? Nohy pod stôl. Aj nám ich zaúčtujete? Obľúbená je krkovička v slaninovom župane. Á, tak si dám to. Ja by som ale pred hlavným chodom rád ešte jeden chod. Áno? Záchod. Tá krkovička s tou slaninou, to musí byť asi dosť mastné, tak dám si to, čo má Tomáš. Aj tatarku? Áno. Napitie? Malé pivo. Ja... Dvakrát. Áno.